Vážení poslucháči, Slovenská farma Toporec vám prostredníctvom sérii podcastov postupne prináša rozhovory o zdraviu prospešných a cenovo dostupných potravinách, ale i o tom, ako rozumieť fungovaniu nášho tela. V našich podcastoch sa zhovárame s odborníkmi pôsobiacimi v oblasti potravín, výživy, stravovania. Veríme, že výstupy v takejto forme budú pre poslucháča zrozumiteľnejšie a priateľnejšie ako bežné dohľadávanie súvisiacich informácií na internete. V úvodnej sérii podcastov sme sa zhovárali s Andrejom Gajdošom, slovenským vedcom a odborníkom v oblasti verejného zdravia, ktorý pôsobí v Košiciach ako špecialista hygienickej služby a vedúci poradne zdravia s názvom Genetická toxikológia pre prevenciu rakoviny. Už viac ako 30 rokov vyšetruje chromozomálne poškodenia a rizikové anamnézy u ľudí vystavených riziku vzniku rakoviny z faktorov životného a pracovného prostredia i životosprávy. Z vyšetrení viac ako 10 000 osôb čerpa poznatky pre životosprávnu prevenciu rakoviny. Rozhovor si môžete vypočuť v 4 častiach, z ktorých každá je zameraná na istú tému. V druhej časti zo série podcastov sa zameriame na zdravý životný štýl. Ako by vlastne ľudia mali sa starať o seba, o svoje telo a čo vlastne tomu telu prospieva podľa teba? V prvom rade je problém investovať do toho zdravia a do toho prirodzeného spôsobu života, lebo je to strašne ťažké dneska a je to stále ťažšie a ťažšie pre tých mladých dnešných ľudí, lebo samozrejme ako každá investícia, tak v tomto prípade nejde o peniaze, nemôžete si kúpiť len tú brinzu a napchávať sa zdravou brinzou a zdravými produktami a prejedať sa a mať 120 kg a potom myslieť si, že som jedol len brinzu a ovoci a neviem čo a mám 120 kg, takže som zdravý. Áno, aj prejedanie samotné je napríklad faktor, aj keď sa prejedáme napríklad zdravou stravou, ale že máme nadvahu, tá samotná nadvaha je napríklad štatisticky zistené, že obezita, nadvaha, dlhodoba, že je tretí najrizikovejší faktor, čo sa týka vzniku rakoviny. A to je darmo, že zjeme zdravé potraviny. Ale obezita znamená, že preťažujeme tráviaci trakt. A tráviaci trakt potom nevie spracovať enzymaticky tú stravu, to je jedno, či brinzu alebo čo iné. A dochádza tam ku kváseniu, hnitiu, macerovaniu a tak ďalej. A vznikajú také rôzne toxíny v čreve, ktoré potom spôsobia polypózu, zápal čreva, teda polypózu a rakovinu. A keď môžem ako odborník na prevenciu rakoviny povedať, z tých rakovín, ktoré vznikajú ročne, pred 40 rokmi to bolo 20 000 nových prípadov, dnes je to 40 000 nových prípadov. A z toho počtu 80% patrí do tráviaceho traktu. Ostatné typy sú menej zastúpené. Základné pravidlo je teda tá striedmosť, lebo je to prirodzená vlastnosť nemať nadvahu, je prirodzená vlastnosť genetická, kde organizmus sa neprekračujú také tie možnosti genetického organizmu. A tam potom tá brinza má svoje miesto pri striedmom stravovaní, pri dostatočnom pohybe, pri dostatočnej regenerácii. Môže sa v tej výžive striedmej neskutočne obohatiť teda to zdravie toho tráviaceho traktu. Hlavne kolorektálny karcinóm je dneska takýto veľmi zastúpený a tam to hrá veľkú úlohu, že čo vznikne, aký toxický alebo netoxický. Tie baktérie o tom rozhodujú, podieľajú sa na tom. Čiže keď by sme to tak zhrnuli, tak v podstate ide o to vyberať si potraviny, ktoré sú prospešné. Dajme na prvé miesto tú kvantitu. Najprv, že neprejedať sa. Áno. Celkovo celý život stále nemať príliš vysokú nadváhu. Čiže ak nemám pohyb denne, tak radšej menej jem. Potom ani brinzu, ani nič, ani treba to len skromne. Keď som úradník, keď som sedím za mikroskopom, za počítačom, neviem kde, tak musí byť tá strava skromná. A práve vtedy možno pri tom skromnom stravovaní sa je dôležité, čo do úst vložíme. Stačí možno lyžička tej brinze, nemusím si urobiť pol kila pomazánky a zjesť 5 chlebov a tak ďalej. Čiže stačí malé zastúpenie ovocia, zelenky, mäska alebo niečoho prirodzeného. A vtedy organizmus to zvládne a nie je preťažený a tie produkty ako brinza a podobné zdravé fermentované produkty sa podieľajú potom na zdraví toho zažívacieho traktu. Takže prvé miesto je striedmo jesť, že pozerať vždycky si kvantita, na ten výdaj, koľko som dnes vydal tých kalórií a koľko potrebuje
Tak ako nemusím počítať kalórie, stačí, keď máme jeden opasok ako ja a mám tam dierky. A viem, že keď som na 7, tak som na tom výborne, že mám pod 90 kg, lebo ja mám 1,75 a viem, že keď idem na 6., 5., takže mám 80, 96 a to už je zle, aj sa zle cítim a tam už je problém. No a na druhé miesto by sme teda dali čo? Už môže istá výživa treba. Hej, po pohybe a po tej normálnej hmotnosti by mala istá výživa. A tá by mala byť pestrá. Tá by mala byť pestrá, lebo tá pestrosť zabezpečuje, pestrosť výživy sa preto doporučuje, že zabezpečuje vlastne organizmu rôzne zložky. A nie je to tak, jak si ľudia myslia, že teraz ja si dám 1000 vitamín z tabletky, alebo to je jedno, zjem 6 pomarančov, lebo aby som mal veľa vitamínov. Nie. Organizmus si vyberá, funguje autonómne, je riadený centrálnym nervovým systémom a ten si vyberá, čo, kde, jakú zložku má požadovať. A my neviem, v ktorej chvíle, my si nemôžeme nahovoriť, že teraz dám si teraz ADE, všetky vitamíny a čo keď ich nepotrebuje, že ich má dostatočné zastúpenie. A tak isto aj iné zložky. A preto máme mať pestrú stravu, aby sme dali šancu tomu organizmu vždycky doplniť si tie chýbajúce zložky a máme jesť rôzne druhy ovocia, rôzne druhy mliečnych výrobkov, rôzne druhy zeleniny, obiloviny, bobuľoviny, rôzne druhy mäska. Mäsko samozrejme radšej dusené, varené alebo pečené na šťave, na šťave a nie grillované. A tieto menej zdravé gurmánske požívatiny raz za čas, za týždeň si to môžeme dovoliť. Avšak dneska je taký trend, že ľudia by sa chceli gurmánskou stravou živiť denne. A to nie je možné. No, tak možné to je, ale nie je to celkom zdravé. Nie je to zlučiteľné hej, ja som s dlhodobým zdravím. Keď si toto hovoril, tak ma napadla niekto robil takú štúdiu, že zobral deti po odkojení, hej, že už keď nekojili ich matky a v nejakom prostredí im ponúkal jedlo. Hej, že dal na stoli to jedlo a deti išli práve potom, čo im chýbalo. Niekomu chýbalo. Oni mali štúdiu. Nie, tak toto nie? Vôbec nie. To je vymysel, neverím tomu, nedá sa to, lebo mám klientov v poradni zdravia a viem, že práve keď mali sklon k cukrovke, tak im chutil med a tak ďalej. Ale tá štúdia, nepoznám ju a nemôžem ja som len chcel nadviazať, hej, že napríklad to, alebo deti niekedy škrabu omietku. No toto škrabu omietku, to je áno, hej, keď môže byť, lebo to pocíti dieťa, to je ako vápno, ale dobre, to hovoríme o starých farbách, ktoré boli vápenné farby a dali sa tým spôsobom. Dneska už z týchto omietok to už asi nedostane. Skôr by dostal nejaký silikón alebo akrylové farby. Ale išlo mi o to, že či ten náš organizmus vie to, čo potrebuje. Takto. Organizmus má nejakú genetickú výbavu a má nejakú enzymovú výbavu v pečeni, ktorá je schopná traviť istý okruh nejakých látok. Tie látky, ktoré sú prirodzené, pôvodné z prírody, prednostne ich ľahko trávi, ľahko utilizuje, ľahko vylučuje. Kdežto, to znamená, že teda nie je pravda, keby organizmus bol taký chulostivý, že musíme my vedieť, ako tá moja babka, ktorú som menoval pred chvíľkou, spomínal s detkom, čo oni vedeli o výžive. Oni nevedeli o výžive nič, babka možno nemala ani nejakú len základnú školu, ale žili v tom prírodzenom prostredí tej svojej záhradke s tými sliepočkami, s tým prasiatkom a v prírodzenom cykle jedli tie veci tak, jak prichádzala zima, leto, v zime konzervované, teda zavarené nejaké a usušené a spracované udením a tak podobne. A žili v prírodzených cykloch, spali v prírodzených cykloch. Celá ich životospráva bola prírodzená. A preto nemuseli sa zamýšľať, lebo ako som povedal, naša genetická výbava, genofond, genotyp je prispôsobená tomu okoliu, v ktorom sme za posledných 100 000, 10 000 a milión rokov žili. A preto takto sa dá prežiť aj bez vedomosti. Kdežto, keď už potom človek si tak ako sám určuje, diriguje, vyberá a myslí si, že vie, no tak ako toto nemôže byť pravda. Ja keď som bol chlapec, do 10 rokov som žil na dedine
a nepoznal som skoro cukor, hej. Vtedy neboli všade markety a samobsluhy a potraviny. A ja som zemiakový cukor, si pamätám. A ten sme mali raz za rok zemiakový cukor raz za rok pri nejakej príležitosti, keď bol trh alebo kolotoč prišiel. A keď som a mal som zdravé zuby, bol som zdravý, všetky 5 mojich súrodencov, 4 a 5 sme boli všetci zdraví. Prišli sme do mesta. Nemal som jeden kaz na zube. Viem, že sme išli na kontrolu ku zubárovi ako trieda a nemal som jeden kaz na zube. Za 10 rokov, do 20 rokov, som mal ohromné kazy, na stoličkách museli mi umrtvovať zuby, pretože, jak som prišiel do mesta, odnesli sme papier do zberu, železo do zberu a kúpil som si turecké medy, lizal som cukor s makom a tak ďalej, samé sladkosti, plné obchody okolo mňa všade a mal som 2 mŕtve zuby, iné pokazené a tak ďalej, lebo nebol som zvyknutý v tom prostredí vidieckom, že nejak si musím extrémne, ako povedzme v Indovia, alebo niekto majú prirodzene zdravší chuť, lebo žijú. Smrti, no? Áno. No a ja som takto žil a to sa mi stalo, že po ako vystavení sa takej cukrovnatej výžive sa mi začal kaziť chrup, pretože sa zistilo počas prvej, druhej svetovej vojny, sa zistilo výskumom, že keď nebol dostatok cukru, keď populácia nemala dostatok cukru, znížil sa zubný kaz o 90%. A to je aj z tých zubov si analogicky môžeme odvodiť aj pre celý organizmus. Keď žijeme prirodzeným spôsobom života, tak aj iné, keď spíme prirodzeným spôsobom, keď regenerujeme prirodzene, keď pracujeme prirodzene s takou určitou záťažou, ktorá je normálna, fyzická, tak ten organizmus a ten genofond náš je na to prispôsobený. Ale keď prídeme do mesta, žijeme komerčným spôsobom života, sú tam pasová výroba, alebo berieme si pôžičky, na 30 rokov si sa zadržíme kvôli bytu a potom makáme 16 hodín denne. To už organizmus a náš genofond sa s tým nevie vysporiadať. Tak nejdeme preorganizovať ľuďom život, dali sme im nejaké naše poznatky, ale to, čo ty hovoríš, tak mi potvrdzuje jednu vec, že počul som mýtus, fakt, povedz ty ako odborník, že človek by mal jesť to, čo rastie a je vypestované v jeho okolí. Neviem, akom širokom, ale počul som to. Tak čo ty na to? Áno, lenže nie sme geneticky tak špecializovaní len na to prostredie, lebo naši predkovia žili za rôznych okolností, v rôznych fázach 10 000, 100 000 rokov dozadu. Raz bolo sucho, teplo, raz na stepe. A ten genofond sa obohatil o trávenie, schopnosť tráviť rôzne prírodné produkty. Čiže je to dobré, keď konzumujeme z našej oblasti, v ktorej sme prispôsobení, ale neznamená to, že keď príde ovocie zo zahraničia a v zimnom období a tak, že nám to škodí. Nie je to tak. My máme v genofonde, z genofondu sa využíva, z toho množstva tých genov, ktoré máme, sa využíva len asi tretina alebo menšia časť a zvyšok genofondu sa nazýva tzv. Spiaci a dochádza k tzv. Genovej. Nemôžeme byť takí špecializovaní ako koala, že naučila sa žije na jednom mieste niekde v Austrálii a naučila sa jesť len eukalyptové listie a čokoľvek iné už nemôže jesť, je to veľký špecialista. A my sme takí všežravci a žili sme v rôznych kultúrach, v rôznych týchto. A jedine môže robiť problémy, že keď naozaj by prišiel niekto nejaký eskimák alebo niekto z úplne iného konca sveta, ktorý sa živil tradične a celá jeho populácia nejakou trošku odlišnejšou typom stravy, môže mať určité problémy, ale to sú len malé množstva potravín. Napríklad spomeňme taký klasický príklad, je to práve mlieko. Mlieko, to, čo hovoríme o mlieku, brinzi, tak práve mlieko. V ázijských krajinách, v Japonsku a podobne, v Ázii, Číne a podobne, alebo v Indii, kde sa mlieko konzumuje menej kvôli náboženským dôvodom, tak sa postupne vytratil enzym laktáza, ktorý trávi laktózu v mlieku, živinu, a u nich 80% ľudí nemá laktázu, enzym, ktorý by trávil mlieko, preto nemôžu, mali by problémy, keby začali piť naše sladké mlieko a výrobky.
tak oni by mali problémy a 20% ľudí to má. A u nás zase je to opačne, 80% populácie to má, tú laktázu a môže tráviť sladké mlieko a 20% to nemá. No ale dneska je svet globálny, ľudia sa presúvajú a tak musia rátať áno s určitými takýmito populačnými nejakými genovými zvláštnosťami, ktoré si prinesú z nejakej inej kultúry, ale nejaký veľký epidemiologický problém to nie je. A práve tu by som sa vrátil na chvíľku k tej brinzi, že fermentované výrobky už robia to, čo robí organizmus v čreve a v žalúdku a v čreve, trávenie. A teda sú ako keby trošku už natrávené tou bakteriálnou flórou, už sú natrávené, sú obohatené o produkty metabolizmu týchto baktérií, čiže je to bohatšie a môžu ich jesť aj ľudia, ktorí nemajú treba tento enzym. Hej, tak trošku si mi nahral. My robíme jogurty napríklad, alebo kefír robíme tým prirodzeným spôsobom. U nás trvá výroba jogurtu skoro 20 hodín. Hej? A ja stále hovorím tým ľuďom, ktorí majú intoleranciu na laktózu. Hej? Že oni asi zrejme majú problém s tým enzymom, s tou laktázou. Je to buď jedna možnosť, že nemajú ten enzym, alebo môžu mať nejaký črevný zápal, ktorý v danej chvíľke im neumožňuje tráviť, ale neznamená, že keď sa vyliečia, že nemôžu to skúsiť a tráviť znovu to skúsa teda. A hlavne tie kyslomlečné. Čiže tu si dal odpoveď na to, že bude to trvalý problém, že proste nemajú ten enzym, tak majú problém, alebo majú akutný problém a vlastne keď ten zápal vyliečia, tak môžu. Áno, to je ten syndrom draživého čreva, ja im hovorím, Crohnová choroba. Vyskúšaj, pretože tie baktérie u nás makajú 20 hodín a oni sa živia tou laktózou, to znamená, že áno, čiže tam z 90-95% by tam nemala byť a tých 5% by nemal byť až taký problém. To znamená, ak nemáš nejaký iný problém, tak tento výrobok by ti nemal poškodiť. Zatiaľ, čo tie priemyselné, nechcem teraz ísť do toho, tie priemyselné, ktoré sú vyrobené tak, že ich zahustia škrobmi a áno, sú tam aditíva rôzneho spôsobu. Tými vecami. Sa 1500 druhov aditív rôznych pridáva do potravy. Nie naraz do jednej, ale takým... Tak je otázka taká, že či tá laktóza, tam tá laktóza je, áno, alebo nie je, či tie baktérie urobili svoju prácu, alebo neurobili. Áno. Ale do toho nechcem ísť, chcem len vlastne, tým si mi dal potvrdenie toho, že ten človek to môže a môže mať iba dva problémy. Buď to teda nemá ten enzym, alebo má nejaký momentálny problém. A tu sa dostávame k tomu, že tie spracované potraviny, ako sú, ja neviem, už varené s aditívami a neviem, aké veci, sú pre ľudský organizmus v istom momente, ako je napríklad mäso. Je dobré ho variť. Pardon, len by som opravil spracované potraviny do trvanlivejšej formy. Varené nie. Varené je dobre. Varenie je dobre. Okay. Lebo tam nemusíš nič pridávať. Skôr som mal na mysli napríklad, si predstav, že urobíš si kapustnicu z kyslej kapusty. Áno. Hej? Takže môžeš tam čakať, že tam bude vitamín C, bude tam nejaká vláknina, neviem čo všetko, ale už nemôžeš čakať, že tam bude tá mikroflóra, ktorá je v súrovej, lebo si ju uvaril. Vieš, jak ja to robím? No, dávaj. Uvarím kapustnicu a máme vždycky odloženú jušku, bo nevždy sa podarí rovnako kyslá alebo čo. A má pripravenú jušku a ja si do vlažnej kapustnice potom, keď pred konzumáciou, tú, ktorú budeme konzumovať, človek si môže dokysliť tou živou kultúrou, ktorá už ako by sa nemala celkom zlikvidovať. Pri tých 30-32 stupňov áno, 30 do 38 stupňov to prežije. 38, enzymy 42. Hej, už na 40. Takže dá sa aj takto, potom aj do studených rôznych týchto dá sa tá juška, tá šťava spod kapusty a rôzne takým spôsobom viem aj robiť iné veci, že napríklad keď mám pasteurizované mlieko plnotučné a chcem si ho skvasiť na kyslé mlieko, tak tam pridám 2 lyžičky kyslej smotany, kúsok jogurtu, kúsok kefíru a celé to premiešam pri 37 stupňoch a nechám postať a mám... Jaká mikroflóra tam musí byť? Bifidus, aj zrnko brinze. Takže dá sa takým spôsobom potom pasažovať. Alebo si ju vypijem za obedom, za obedom potom ako tú šťavu. Je dobrý tip. Alebo za obedom si zajem tú zložku, ktorá by sa teplele mohla degradovať, tak si ju zajem. Hej. Super. Je to dobrý tip.
Hej, to znamená, že ako sa vlastne vyvarovať tým civilizačným chorobám, o ktorých sme hovorili. Sa vrátim k tej investícii. Jednotlivec musí sa jednak trošku vzdelať. Mám 40 strán, asi 400 otázok, odpovedí na internete, kde o tých veciach aj píšem, kladli mi otázky a tak ďalej. A musí sa vzdialiť, ale nemal by to pokladať, nemal by ísť do takými smermi, že niekto niečo zázračné, výnimočné, tieto takzvané, my to voláme v prevencii rakoviny, nutričné desmutagény, kde patrí aj tá brinza, čiže preložené do slovenčiny protirakovinové výživové látky. Tieto sú práve v obyčajných veciach, vo všetkom ovoci, zelenine prirodzenom, sú vo všetkých tých potravinách, ktoré som menoval prirodzených, to znamená ovoce, zelenina, byliny, bobuľoviny, čajoviny, neviem čo všetko z prírody, potom mäso, mlieko, vajcia, syry. Všade sú tie látky, ale tie živé látky, o ktorých hovoríme, tie fermentované, tie sa dajú tak, jak som povedal, dodatočne potom dodať nejakým takým spôsobom. No a prirodzené potraviny sú tie, do ktorých človek alebo tento spôsob spracovania potravín, ako je fermentovanie, teda obohatenie o bakteriálne kultúry a ich produkty, je vlastne nie spracovaním potravín v zmysle konzervovania, prifarbovania, prihusťovania, prichucovania. To si ochutí tá príroda sama. Hej? Takže toto je nie spracovanie potravín. To je proste fermentácia. Kvasné produkty sú strašne osožné vo všetkých formách a jednoducho spracované potraviny sú tie, ktoré sú zabalené, zasušené, sú tam s nejakými tými rôznymi aditívami, proti plesňam, proti všetkom farbiva. Takže tie by sme mali, povedzme, menej používať a mali by sme si občas doma niečo uvariť, alebo ísť do takýchto jedálň, tak, kde sa dá také jedlo konzumovať. A pri tej príležitosti spomeniem, ľudia si povedia, no kto má času váriť pri dnešných zamestnaniach a tak. A ja celý život používam a propagujem a takisto mám článok o tlakových hrncoch, čiže u nás ľudovo sa nazýva kuchta, čiže papínov hrniec, tlakový hrniec. A dneska už používam elektronický tlakový hrniec, ktorý si sám zapne, sám si vypne, nemusím ho strážiť, nevybuchne, nevysyčí. A je to veľmi komfortné a šetrí až 80% energie, ktorá je taká drahá dneska, lebo máte jedlo miesto hodiny za 10-15 minút a šetrí teda energiu, náklady a šetrí čas. Veríme, že v podcaste Slovenskej farmy Toporec, v ktorom sa s hosťom zhováral Ľuboš Regec, sa nám podarilo poodhaliť viac. Sledujte nás aj naďalej.